Že aj tá maštal, kde príde Kristus, je pekná, krásna a voňavá. Takže vám prajú, aby sme zavoňali nielen týmto úžasným punčom, ale láskou, krásou a odpustením. Takže... Zavolal všetkých múdrcov a opýtal sa ich, kde sa to má narodiť Mesiáš. V judejskom Betleheme povedali, aký Betlehem v judejskej krajine, nejako nesi najmenší spomedzi popredných miest Judei, lebo z teba vyjde vojvoda, ktorý bude spravovať môj ľud Izrael. A dali mu dary, zlato, kadidlo a mirhu. My sme traja králi od východu, kde sme dobrú novinu počuli. Za hviezdou vyber sa, tá povedie ťa. Ku kráľovi, kráľov dovedie ťa. Nám v srdci túžba splanula, poďme, pokloňme sa. Ježiško drahý, mieru dávam, bolesť i radosti odozdávam. V každom utrpení buď by blízko, pomáhaj mi dnes kríž tak čisto. Ježiško svätý, kadidlo nesiem, modlitbu k Tebe v srdci nesiem. Nech neustúpa každý dých, pomáhaj ľuďom malým veľkým. Ježiško môj milý, príjmi zlato, nech ťa pokladom obheniem, nech ti dá hojnosti a milosti. Uhorská sa narodila v roku 1207 ako uhorská princezna, no už od detstva ju viac než bohatstvo priťahovala viera a súcit s chudobnými. Alžbeta osobne ošetrovala koni, rozdávala jedlo hladným a často im slúžila vlastnými rukami. Podľa legendy sa chlieb, ktorý niesla chudobným, zmenil na ruže, keď ju prichytili pri rozdávaní almuzny. Po predčasnej smrti manžela
Zostala mladá vdova s 3 deťmi a stratila postavenie na dvore. Ježiško, obetujem ti tieto ruže, ako znak mojej lásky k núdznym a chudobným. A my všetciami vlasy, pod kolíku ľahli sme si. Zaspal bačana, čo nám držal strach. Vincent de Paul práve prichádza. Svätý Vincent de Paul sa narodil v roku 1581 vo Francúzsku, v chudobnej rolníckej rodine, čo výrazne ovplyvnilo jeho cit pre trpiacich. Ako mladý kňaz spočiatku túžil po pohodlnom živote, no postupne sa v ňom dozrela hlboká túžba slúžiť Bohu a ľuďom. Silne ho zasiahla bieda chorých, väzňov a opustených detí. Začal organizovať pomoc pre chudobných a pozbudzoval bohatých, aby sa zapájali do skutkov lásky. Ježiško, ja ti prinášam tento chlieb. Je to znak mojej lásky k chudobným a k tebe. Na Slovensku ako obyčajný mladý s veľkým snom stať sa kňazom. Už v mladosti vynikal hlbokou vierou, radosťou a ochotou slúžiť Bohu i ľuďom. Keď komunistický režim zrušil semináre a prenasledoval cirkev, Janko sa nevzdal svojho povolania. Tajne študoval teológiu a túžil zasvetiť celý život Bohu napriek nebezpečenstvu. No jeho život sa stal silným svedectvom viery, vernosti, odvahy a lásky, pre ktorého cirkev vyhlásila za blahoslaveného. Drahý Ježiš, odovzdávam ti túto reťaz ako symbol mojho utrpenia, ktoré som podstúpil z lásky ku tebe a k tvojmu kňazstvu.